Zima nebola k športu prívetivá a rôzne kluby sa snažili vymýšľať aktivity, aby mladých ľudí vôbec udržali pri športe. Gymnastky si v online priestore vymysleli technické okienko, čiže akési zostavy cez počítač. Tie sa vyhodnotili v rámci celého Slovenska a dievčatá z GITY obsadzovali tie najvyššie priečky. Nemohli sme ich preto s našou kamerou obísť. Tieto tri malé hviezdičky z GITY mali zimu zložitejšiu ako ich kamarátky. Poctivo cvičili a pred monitormi počítačov brúsili techniku, premety, kotule a iné gymnastické finty. Jedným dýchom dodajme, dievčatá vyhrali celoslovenskú súťaž gymnastickej federácie, tzv. Technické okienko. Cieľom bolo ukázať techniku základných cvičebných tvarov a vlastne z týchto cvičebných tvarov potom boli vytvorené aj zostavičky. Zostavy vznikli, bolo ich treba preniesť do domácnosti. Mali s nimi trénovať mamičky, trošku im pomáhať v tom. Takisto my sme mali online tréningy, kde vlastne sme im ukazovali, čo majú nacvičovať. A vlastne tieto zostavičky boli potom vyhodnotené aj Slovenskou gymnastickou federáciou. Na technickom okienku sa zúčastnilo 21 nádejí z 9 oddielov celého Slovenska. Medzi nimi boli aj naše šikovné 3 dievčatá. V kategórii 2013 a mladšie sa nám na prvom mieste zúčastnili dve dievčatá, a to Megan Kovačová a Natália Skokanová. A v kategórii 2012 a staršie nám na krásnom druhom mieste skončila Lilian Šimková pod vedením trenérky Ľubky Bendíkovej. Dievčatá sa tešia na telocvičňu, rovnako ako 50-ka gymnastie klubu, ale slnečko bolo silnejšie a oni mu nevedeli odolať. Na február a marec majú dievčatá pekné spomienky. Bolo to ťažké, ale napokon sme to zvládli. Megan mala najlepšie zasvičenú zostavu v kategórii 2013 a mladšie. Boli tam kotule, boli tam stojky a boli tam všelijaké váhy. Som robila tak, ako vládzem a tak, ako viem rýchlo. Všetci sme sa doma tešili. O prvé miesto sa ale podelila s kamarátkou Natálkou. Záber GITY v celoslovenskom meritku bol tak povediac 100%. Zostava sa mi páčila, ale vypadával mi internet, tak sme mali problémy. Môj brat Miško mi dal zajačika čokoládového, mamka ma poboskala a tatík mi dal vajíčko čokoládové. Naprosto minimálny bodový rozdiel delil od prvenstva v kategórii 2012 a staršie gymnastky Lilian Šimkovú. S druhým miestom bola ďalšia nádej GITY veľmi spokojná. Pomoc mami bola ale nevyhnutná. Mamka sa vlastne pripájala na tie ako keby tréningy, že čo tam všetko robia, a učila sa tam nové veci. No a potom vlastne ma naučila tú zostavu a poslali sme ju tam. Z chýba chybičiek sa ľudia učia. V čom bola výťazka lepšia, vedela Lilian oceniť. No, mala tam viac dopnuté kolená, nohy, lebo s tým mám ja problém. Aj som tam mala chyby, že som stávala takto s kotúľou. Takže aj to boli tie chybičky, ktoré mala asi tá gymnastka lepšie. Veľmi si cením to druhé miesto, lebo to bol jeden z najlepších výkonov v gymnastike mojej. No, mám taký sen, že by som chcela sa natrénovať poriadne a že by som vyhrávala aj tie prvé miesta. Mama tejto dievčiny sama gymnastiku robila, dnes je aj trénerkou a pochopiteľne prvé kroky céry ostro sledovala. Som presvedčená o tom, že gymnastika je naozaj základ pre všetky športy a mali sme aj takú dohodu, že možno keď bude druháčka, tretiačka, že môže s tým prestať a môže ísť na šport iný, ktorý by chcela, ale už dnes sme v stave, kedy už sa jej tá gymnastika páči a už ju chce vykonávať. Záujem o športovú gymnastiku narastá, v GITY je plno a dlho asi aj plno bude. Máme tu nové nádeje, chodia nám deti, som veľmi rada, že majú takéto talent, že máme takéto talenty v telocvični a že sa dá s nimi pekne pracovať. Takže záujem určite je, verím, že aj bude do budúcna, a dievčatá sú šikovné, čo k tomu dodať.